naživo z Košíc, live out z Košice. Z Čekovského dvora pozerám sa ako z líšky nora. Že by Mojsejová, to nie, to bolo iba také malé znamenie, že teraz príde v žalúdkoch, v hlavách chvenie, pretože nastáva vážne súznenie dvoch duší, keď nám to spolu sluší a s tebou, Peťo, takisto dáme suši a ty si dáš krčmovú ligu. Dobré ráno, respektíve dobrý večer alebo príjemný neskorý nočný čas. Nenávidím tých dvoch v štúdiu, pretože sú stále v teple. Ja ako jediný vyslanec krčmovej ligy musím mrznúť pri teplotách minus 17 a podobne. Každopádne ja zažívam tú najlepšiu zábavu a dôkazom toho bude aj krčmová liga dnes a aj na budúci týždeň. Nachádzame sa totižto na východnom Slovensku, v meste, ktoré možno mnohí neviete a možno áno, je maďarsko-nemecké pôvodom, aj napriek tomu, že tu žijú tvrdí a hrdí Slováci. Kostol, ktorý je za mnou, je evanjelický, založil nejaký pán Tekeli, ktorý dokonca vnútri má maďarskú vlajku. Ak ešte stále neviete, o akom meste hovorím, tak prezradím. Nachádzame sa v meste Kežmarok a práve odtiaľto odvysielame 2 diely krčmovej ligy, pri sledovaní ktoré vás vlastne vítam. No a ako to tu celé vyzeralo, aká bola perfektná zábava, tak to si pozrime práve teraz. Kežmarok sme si už predstavili a teraz predstavíme prvý podnik, v ktorom sa nachádzame. Volá sa to, že vraj Štýlová, teraz prejdi môj, poď. Štýlová vináreň Centrum. Štýlová už len tým, že tu hrajú Ozón momentálne, čo ja nemusím síce, ale uvidíme, akí ľudia sa tu nachádzajú. Každopádne máme 3 finalistov, ktorých predstavíme za malý moment, ale teraz sa pozrite, ktoré 3 disciplíny ich dnes večer čakajú. Tri disciplíny sú známe a teraz si poďme predstaviť 3 súťažiacich Štýlovej vinárny Centrum. Mestný barman, kúlový týpek ináč. Ahoj. A toto sú oni, 3 finalisti, už sedia za stolom, taká ich prvá disciplína pretlačania, ale najprv predstavíme. Takže toto po mojej pravej ruke, to je Magic. Tak ja som Magic, no a mám rád počítače, 21 rokov, zadúbi asi len tie počítače. Možno sa mu to zíde na niečo dnes. Toto druhý, toto je veľký šéf, Pali. Ja som Palo a uvidíme, čo dopadne dnes. Prezrať aspoň, že koľko máš rokov, to je zaujímavé pre baby hlavne, vieš. Slavím štvrťročnicu, storočnicu, takto. Paríš, no a toto je asi najmladší Benjamínek, toto je totiž to Vilko, gymnazista. No ja som Vilo, mám 17, medzi moje zľuby patrí šport, počítače, no a no to je samozrejmosť, že no tak to už je jedna vec, ale to sa nehovorí do eteru takto priamo. Super, máme troch účastníkov krčmovej ligy v Kežmarku, prvý diel. No a takto keď už sedia oproti sebe, tak poďme hneď na prvú disciplínu, ktorú je nič iné ako pretlačanie. Prvá dvojka pripravená, to znamená, že Magic versus Palo. Chlapi, ready? Fancuk pripravený? 3, 2, 1, poď! Je tam, stop! To je o tom, že klikaš si krásne na myšku, klávesnica, to je niečo iné, než sú pretlačanie. Buď práve rukáš bicepsy. Bilo versus Magic. Kto z koho? 3, 2, 1, go! Stop! 2 sekundy, no myslím, že počítače, mohol by si troška iné veci. Tak počítače sú moje žaloba, akože šport veľmi až tak nie, no. Enáč ešte stále máš 2 disciplíny, tebe gratulujem, ale čaká ťa ťažký orešok v podobe Paliho. 2, 1, go! Hej! Stop! Silnejšie ruky, no čo? Vieš, ešte mladý, nemá frajerku asi. Ešte tam, mydli. Presne. Tak nedá mi nič iné, len momentálne skonštatovať, že víťazom prvej disciplíny pretlačenia sa stáva mladúčky Benjaminko Vilo. Aplaus pre Vila! A my poďme na druhú disciplínu, ideme papať pizzu.
toto je disciplína pre hladné krky a disciplína, ktorú mám rád, lebo je to konečne niečo pekné, na tých šeredných chlapoch sa nedá dívať, ale máme tu baby držačky, takže ideme spiču, chalani, pripravení? Pášku, pripravení? Áno, 3, 2, 1, go! Vedel si, že ste hladný? Zimná je. Zimná, akože je január, respektíve februárus, je zimná. Kto to vyhrá? Podľa mňa Vilo musí vyhrať. Prečo? Začem. To budeme piť. Vilo musí vyhrať. Vilo je prepiť? Áno. Alebo pitbull? Pitbull. Povzbuduj. Koľko ti to dopraví žijú? Čo vidiu? Tisícky? To sú pekný darčí na Valentína. Tak koľko to bude, no? Pekná baba. Díky. Za čo? Môžeme si vymeniť polsky napríklad. Hej, napríklad. Stop! Tak do končí prázdne ústa čakáme. Tuto je zatiaľ najväčší kandidát na víťaza tejto disciplíny. Pali, ideš, prázdne ústa musia byť, zaber, ešte nemá prázdne ústa. Vilo, čo je? Zaber. Môžeš aj sám tu. Magic! Si posledný nač. It's the kind of magic. Good. Ty pána, tak ale dáme jeden aplauz, to si zaslúži aplauz. Dobre, tak musím konštatovať, že víťazom tejto disciplíny sa stala Pali. Máme tu tretiu disciplínu, ktorá ešte môže zmeniť poradie. Ideme vrhať skúra. A jasné, poď, toto môj najlepší kamarát Magic, ja som povedal, že jedného takého som poznal, ale toto je predsa len normálnejší chlap. Toto je kúra, ktoré ťa poprosím oficiálne ako prvý, máš tu čest odbaliť ho. No. Už si niekedy vrhal kúraťom. Tak to fakt ešte nie, ani vo sne by mi to neopadlo. Takže, priatelia, poprosíme, aby vás to kúra nezranilo. Ty brďo. Poď, dobre, ideš. Takže koľko to je? Tuto je koľko centimetrov? 10 metrov 90, Magic. Favorit, ktorý môže zamiešať ešte, ak teraz vyhráš túto disciplínu, môžeš byť víťaz. Cítiš sa? Uvidíme, odskúšame. Poď čas prsiam. Dobrý. Dobre, takže 3, 2, 1, pozor na hlavy, letí ďalšie kura. Vrháme. No, poprosíme asistenta. Poď, tak, áno, pridaj, no. Tak si ho odobral. 12,80. Pali. No a ideme na posledného najväčšieho favorita, ktorý môže zobrať 1000 korún. Mladý William. Pozor na hlavy. Ty vole, tak toto vyzerá ako najväčší. Poď, ukáž, poď. To znamená, že je to koľko cent? V tomto momente ešte neprezradím, prebehnem teda k mladému mužovi, ktorý majú oznámiť, že je víťazom. Uvidíme, ako zareaguje fanklub. Dovoľ teda, aby som ti oficiálne oznámil. Typni si, koľko si hodil. Teda prvou. 15 m, 16 cm. Bolo to o 1,16 m menej, 14 metrov presne. A v tomto momente dovoľ, aby som ti zagratuloval. Stal sa víťazom dnešného zapolenia. V tomto momente aj slúbená odmena 1000 slovenských korún pre teba. Cash, gratulujem. Díky, kámo, oplatí sa, hrajte spolu. Ja v tomto momente neostále nič, iba sa rozlúčiť, poďakovať za pozornosť. Kežmarok prvý deň dokázal, že je fantastická atmosféra. Na budúci týždeň ste zvedaví, čo dokázali Kežmarčania v inom podniku, tak si nás naladte tiež. A v tomto momente si dáme malú reklamu a potom Klub 3. Čaute. Baví vás Ready. Konto mladých OTP banky Slovensko.